Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun, moje meno je Jan a dnes vás opäť vítam v druhej časti z trojdielnej série o výstavbe strechy pre moju dielňu snov. Predchádzajúci priebeh nájdeš hore v karte od betonáže základovej dosky cez výstavbu múriva, venca a tak ďalej. Dnes sa ale pozrieme detailne na zavetranie štítu z prednej a zadnej strany, taktiež výstavba prístrežku, ktorá je pripojená ku dielni, latovanie, foliovanie, zameriavanie a aj finálne zapilovanie pre krytinu Bramac Platinum vo farbe Moka. Takže začíname. Stavebné rezivo z miestnej píly dorazilo už ošetrené proti škodcom. Ja som sa ale na poslednú chvíľku rozhodol drevo dostať do pôvodného stavu a ošetriť ho silnou vrstvou lazúrov. Bolo to pre nás dosť náročné cez týždeň pripraviť všetky hranoly, tak aby boli cez víkend k dispozícii pripravené, teda ohoblované, vybrúsené, stiahnuté rádiusy, pripravené sedlá. Toto všetko tesár Dušan zvládol cez týždeň sám a ja som mu chodil už len pomáhať, natierať. Nosnú časť prístrežku tvoria 3 betonové piliere s oceľovou výstuhou a samozrejme základovou pätkou o hĺbke do 70 cm. Pripojenie prístrežku ku stavbe vzniklo neplánovane, teda nie je súčasťou pôvodnej projektovej dokumentácie. Bude sa musieť riešiť dodatočne. Myslím ale, že to nebude žiadny problém, pretože veľkosť podľa podlahovej plochy bude niekde iba do 25 m². Predpripravené krokvy krásne sedia na sedlách, ktoré tesár Dušan pripravil v týždni. Teraz môžeme už len skrutkovať a rozmiestňovať všetky krokvy. Spoj krokvy a pomúrnice je pomocou dvoch skrutiek 8x300 mm. Upevňujeme ich rázovým uťahovákom, no a môžete neskôr sledovať použitie aj ďalších kúskov, či už Parkside, Dewalt alebo Milwaukee. Krokvy pre prístrešok sú dlhé takmer 6 metrov a rozmiestnené na 80 cm od seba. Stavebné kozy Taubild sú podľa môjho názoru vynikajúca pomôcka. Pri výrobe nosných častí strešnej konštrukcie nám pomáhali ako pracovný stôl, kde sme opracovávali hranoly dlhé 6 metrov. Teraz nám pomáhajú ako odkladací priestor. Bolo to rozhodnutie na poslednú chvíľu, ale vôbec to neľutujem, pretože z estetického hľadiska to bude o mnoho krajšie oproti zeleným namoreným hranelom, ktoré by som aj tak musel zo spodnej strany plne zadebniť, no a taktiež natiahnuť nejakú omietku. No a takto to bude jednoduchšie, ale samozrejme sa časom budem znova musieť starať a občas hranoly ošetriť. Použili sme lazúru Colorlac
odtieň 17. Všetky krokvy, ktoré prečnievajú do vnútornej časti prístrežku, je potrebné zapíliť, no a taktiež vyfúkať, aby piliny nenaťahovali do seba vlhkosť. Uhol strechy na prístrežku bude iba 13 stupňov, preto je nutný plný záklop. Ten som sa rozhodol spraviť z tatranského profilu, ktorý sa z pohľadovej strany ošetril rovnakou lazúrou. Klincovanie tatranského profilu ide ako po masle. Za necelú hodinu namontovaných zhruba 40 m2. Z pohľadovej strany je výsledok presne taký, ako som očakával. Celá tá drina s obrúsením hranolov určite stála za to. Ďalší strešný doplnok je okapový plech. Je z pozinku, teda nech vás ani nenapadne deliť ho uhlovou brúskou, výhradne iba nožnicami, aby sa nepoškodila povrchová úprava proti korózii. Mám ho vo farbe hnedej, ktorá dokonale sedí ku krytine, no a taktiež má špeciálnu pásku pre dokonalé spojenie s fóliou. Na celú strechu budeme používať hydroizolačnú fóliu Pro Plus Resistant od Bramaku, ktorá nám určite pri nepriaznivom počasí zabezpečí nepremokanie stavby a aj nasiakanie celého tatranského profilu v plnom záklope. Samozrejme pri nepriaznivom počasí už celú stavbu ochráni proti premokaniu. Fóliu dočasne upevňujeme spínkami, ale iba na miestach, kde bude kontralata, pretože kontralata bude rovnako zo spodnej strany podlepená izolačnou páskou. Je možné ju spojiť obojstrannou páskou, ktorá je rovnako odolná voči UV žiareniu a presakovaniu.
Kontralaty, ktoré budú montované pre prístrešok s uhlom 13 stupňov, musia byť podlepené rovnako tesniacou páskou. V tomto momente máme pripravené všetky kontralaty pre prístrešok s osadenou tesniacou fóliou, no a môžeme začať klincovať, teda búchať strešné laty pre finalizáciu prístrešku. Hej. Dobre. Prvá strešná lata sa montuje vždy na výšku, aby správne podopierala prvý rad strešnej krytiny. Ak stavebné rezivo nie je úplne dokonalé a kde tu sa nájde nejaká kvôra, je potrebné ju vždy očistiť. Pomocou lanka s cementovou farbou vyznačíme všetky rady pre strešné laty. Terminátorovi. Pri montáži konštrukcie určite stojí za zmienku aj spotrebný materiál. Od malých skrutiek až po extrémne dlhé skrutky do 300 mm, taktiež veľké klince, závitové tyče, veľkoplošné podložky, ale aj zavetravacia pásovina, taktiež spotrebný materiál do klincovačky, klince dlhé 90 mm, ktoré nám počas celej výstavby konštrukcie šetrili strašne veľa času, pretože klincovanie s tým išlo o mnoho rýchlejšie. No a dodanie z webshopu Oramat bolo veľmi rýchle, expresné a aj cena bola, myslím, že priaznivá. Taktiež kvalita spotrebného materiálu na vynikajúcej úrovni môžem len a len odporúčiť. Odkaz na e-shop Oramat so spojovacím materiálom nájdeš dole v popise pod videom. Ďalší deň hneď od rána poriadne leje, no ale predpoveď hlási priaznivé počasie, takže si pokávičkujeme a pokračujeme v práci ďalej.
Výrobca strešnej krytiny Bramag ide s dobou. Na Google Play alebo App Store stiahnete aplikáciu od BMI, teda Bramag Slovensko. Sú tu rôzne informácie, napríklad pre šikmé strechy, kde nájdeme rôzne produkty, v mojom prípade Bramag Platinum, kde sú technické informácie o použití a možnosti montáže krytiny na vašu strechu. V mojom prípade je bezpečný sklon 22 stupňov. My ale na prístrežku máme uhol 13 stupňov. Minimum je pre túto krytinu 12 stupňov odporúčané výrobcom, ale je potrebné dodržať určité opatrenia, ktoré ste mohli vidieť už v predchádzajúcom priebehu montáže prístrežku. No a taktiež je tu šikovná aplikácia, kde je výpočet rozostupu látovania, v mojom prípade pre krytinu Bramag Platinum. Máme napríklad na sedlovej streche uhol 30 stupňov, krokva na 6 metrov. Dáme si vypočítať a vyjde nám pekne rozostup látovania na 33,21 mm, takže veľmi šikovná aplikácia, ktorá vám uľahčí rozmeriavanie pri rôznych krokoch. Určite chválim. Nelúbim. Počkaj, bude to, že? Potiahni si, koľko potrebuješ. Dnešné počasie je ako na húpačke, chvíľu prší a chvíľu zase nie. Nás to ale neodrádza a montujeme strešnú fóliu už na časť sedlovej strechy. Veľmi dôležité je v tomto prípade aj prekrytie hydroizolačnej fólie, ktoré je vyznačené priamo na fólii plnou a prerušovanou čiarou. Preto všetky kontralaty pripravujeme iba na dĺžku pre bezpečné prekrytie hydroizolačnej fólie. Máme? Čo je, mimo sme? Jaj.
Ešte toto musím nalátovať. To fóliu už určite nebudem ťahať týmto štýlom ako teraz. Ako? Do stavby od mája napršalo strašne veľa zrážok. Je to vidieť, celá stavba je úplne premočená a teraz po montáži strešnej fólie ma už konečne čaká dlhé vysúšanie. Hydroizolačná fólia má perfektné izolačné vlastnosti. Vďaka impregnácii perfektne odpudzuje vodu. No a taktiež je stabilná voči UV žiareniu až 4 mesiace. Celá nosná časť sedlovej strechy je utiahnutá 6 závitovými tyčami. Mohli ste sledovať v predchádzajúcej časti aj sklincovanie o pomúrnicu. Teraz dvomi skrutkami 8x300 mm vytvoríme spoj v mieste polplátu na sedlo hrebenáča. Krátko pred obedom prestáva pršať, začína ale trošku pofúkovať vietor a tu je to trošku nebezpečné, pretože ak by vietor do fólie zavial silno, mohol by niekoho stiahnuť zo strechy, preto je potrebné dávať veľký pozor. Dobrú čepel máš. Idem ešte pozrieť, ale sú asi 3 metrové. Hej, tu vidím. Áno, môžeš. Môžeš. Znova pracujeme až do neskorého večera. Chceme využiť každú voľnú chvíľku. Máme dostatok času na montáž prvého radu, teda založenie okapového plechu, aby sme zajtra z rána mohli hneď skoro začať prvým uložením fólie.
Keďže druhá strana strechy je o mnoho menšia, práca nám ide o mnoho rýchlejšie a tým máme do obeda olatovanú viac ako polovicu. V tomto momente je ukončená hydroizolačná fólia na celej streche. Znamená to, že strecha je ochránená voči poveternostným podmienkam. Do dielne konečne nebude pršať. Môžete ale vidieť v štíte, ešte nie sú dokončené laty, pretože nám chýba a výpočet materiálu nebol až tak presný, ako sme očakávali. Ďalší voľný víkend znova od rána leje. My už máme pripravené a ošetrené strešné laty, ktoré nám chýbajú v štíte. Tie musíme namontovať a vyberáme si náhradnú prácu. Myslím, že celkom zaujímavý doplnok pre vás do tohto videa bude vyplnenie štítu z prednej a zadnej strany. Môj pôvodný plán bol vyplniť štít murivom od Ytongu. Nakoniec som sa ale rozhodol pre iné riešenie. Vytvoriť drevenú konštrukciu v mieste štítu z prednej a zadnej strany a vyplniť iba OSB doskou. Bolo to takto rýchlejšie, lacnejšie a možno aj jednoduchšie. Nosné spery štítu budú vytvorené z foršní o hrúbke 15 x 5 cm. Každá spera je osadená na rozostup 60 cm. Každá spera má ale úplne inú výšku a uhol zapílenia je podľa strechy 30 stupňov. Meradlo vzdialenosti dokáže nielen prenášať rôzne miery, ale taktiež zmerať uhol. V tomto prípade meradlo využijem na skúšku správnosti. Uhol krokvy má byť podľa projektovej dokumentácie 30 stupňov a je vidieť, že nám to sedí úplne presne.
V jeden deň prší a druhý deň od rána začína poletovať jemný snežik, preto sa púšťame do výplne štítu zo zadnej strany. Pri meraní výšky každej z pery nám výborne a efektívne pomáha merač vzdialenosti Bosch. Odkaz na tento merač nájdeš spolu s videom dole v popise pod videom. Niektoré finty sme si už osvojili a preto práca na zadnej strane ide o mnoho rýchlejšie. Chceš meter? Výplňový materiál pre štít z prednej a zadnej strany je OSB doska o hrúbke 18 mm. A aj tu sme sa jemne prerátali a chýba nám pár metrov štvorcových, preto som bol v nedeľu do obeda dokúpiť ďalších 5 dosiek, pretože ich budem potrebovať aj tak na zavretie garážového otvoru. Hydroizolačnú fóliu zbavíme pilín, pretože ideme montovať rôzne strešné doplnky. Z čelnej strany na prvú strešnú latu montujeme mriežku proti vtáctvu, taktiež hlodavcom, ale aj drobnému hmyzu, ako sú včely, osy alebo sršne. Jej montáž je pomocou malých lepenkových klincov. Tesár Dušan po streche lozí ako kocúr. Ja volím menší a opatrný krok, pretože človek nikdy nevie. Nie som zvyknutý na lozenie po strechách a ani strešných latách. Je to moja vlastne prvá dlhšia skúsenosť, práca na streche a som radšej opatrný, pretože človek nikdy nevie.
Ďalej pokračujeme veľmi precíznym zameriavaním pokrývačského na strešných latách. Správne zameranie na strešných latách zabezpečí správne uloženie strešnej krytiny, pretože jedna krytina má 30 cm a je potrebné vyrátať ich násobok na šírku. To zabezpečí, že nebudeme musieť dopilovať žiadnu strešnú krytinu a z krajovky nám krásne sadnú na osadenie. Začíname teda vymeriavaním pokrývačského. Ja na strešnej late z hornej strany držím nulu na jednom bode. Tesár Dušan schádza na pravú stranu. Vyberie si jednu ľubovoľnú strešnú latu, na ktorej odčíta na ľubovoľnom mieste jeden rozmer. Následne si spraví čiarku a zapamätá rozmer nameraný napríklad 635 cm. Teraz jednoducho rozmer pravej strany na tej istej strešnej late prenesie na opačnú stranu a v bode, kde sa rozmer pretne so strešnou latou, urobí mierku. Teraz máme na spodnej strešnej late vytýčenú úsečku. Potrebujeme vedieť jej rozmer, napríklad 10 metrov, aby sa to jednoduchšie rátalo. Tento rozmer vydelíme dvomi, vyjde nám rozmer polovička úsečky, teda naznačíme rysku na presný stred. Stred úsečky by mal byť kolmicou voči strednému bodu. Ďalej od kolmice na ľavej strane latovania určíme v hornom bode jeden rozmer, ktorý prenesieme rovnako aj na spodnú latu. Tak vyznačíme kolmicu na ľavej strane latovania. Následne od ľavého bodu zmeriame celkovú dĺžku a tým určíme finálny rozmer. Ďalej na hornej a spodnej late vytýčime miesta násobkom 90, no a to budú pre nás finálne rozmery pre ukladanie strešnej krytiny po 3 radoch. Teraz sa smelo môžeme pustiť do zapílenia strešných lát. Máme na nich narysovanú kolmicu, ktorá nám ostala po vymeraní pokrývačského. Pre ukončenie latovania ešte naskrutkujeme podpernú kontralatu. Následne už len zahneme fóliu, odrežeme prebytočný kus a prispínkujeme.
V mojom prípade to pre pokrývanie krytiny Bramac Platinum znamená uloženie 17 kusov podľa latovania na výšku, na šírku 11,4 metra, 38 kusov do jedného radu. Znamená to uloženie 646 kusov vrátane ukončovacích krajoviek. Je vidieť, že vás tesár Dušan svojím tesárskym remeslom doslova ohúril. Je to naozaj majster od remesla a aj on má svoj Instagram, nájdete ho pod značkou balwood.sk. Na Instagrame uverejňuje všetky svoje projekty a určite bude rád, keď sa staneš jeho odberateľom a fanúšikom. Má tam množstvo tipov a trikov.
V tomto momente ideme takmer do finále. Posledná strana je krásne zalatovaná, ukončená kontralatou a laty sú zapílené na finálny rozmer. Ja dúfam a tesárovi Dušanovi samozrejme dôverujem, pretože je to odborník, majster od remesla. Vie, čo robí a rozmer strechy vyrátal tak, že mu to určite bude pasovať na 100% na 1 mm. Tak, aby sme vo finále pri ukladaní nemuseli dopilovať ani jeden kus strešnej krytiny Bramag Platinum. No a ja sa taktiež na záver videa veľmi teším, že som sa znova mohol týmto spôsobom priučiť tesárčine a naučiť sa množstvo trikov a taktiež to týmto spôsobom pre vás zdokumentovať detailne, aby ste aj vy mohli svoje projekty riešiť svojpomocne. Tak a máme tu záver druhej časti z trojdielnej série o výstavbe strechy pre krytinu Bramag Platinum. Mohli ste vidieť celý detailný priebeh, bolo to naozaj chvíľkami aj dosť nebezpečné, pretože nám už počasie neprialo, tak ako sme si predstavovali, ale na november to bolo podľa môjho názoru celkom slušné. Takže sme to zdolali, máme všetko pripravené, no a v budúcej časti sa pozrieme na ukladanie všetkých potrebných komponentov zo systému Bramag Platinum vo farbe Moka pre uloženie strešnej krytiny na mojej dielni. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš tretiu finálnu časť. Ahoj!